Plastový odpad je dnes jedným z najväčších problémov pre životné prostredie. Zrecyklovať sa podarí iba zhruba 40%. Okrem mechanickej recyklácie sa však dá plastu zbaviť taktiež chemicko-termickými procesmi, ktoré vedú k vzniku nových surovín. Spoločnosť Eurex Energy spolu s chemickými inžiniermi a odborníkmi spoločnosti Siemens vyvinuli automatizovanú linku pre chemickú recykláciu odpadových plastov termickými procesmi. Tá naša technológia je unikátna tým, je to tzv. Trojstupňová technológia, má 3 stupne a to je prvý, je podrvený, vytriedený plastový, zmesový plastový odpad, prichádza do extrudera, kde sa nátaví približne od 250 do 300 stupňov. Druhý stupeň našej technológie pri 450 stupňoch vlastne prebieha chemická reakcia a taveninu splyňujeme, ktorá neskôr prechádza do destilačných kolón, kde sa krakuje a oddeluje jednotlivé skupiny uhlovodíkov. V našom prípade je to stredná frakcia dieselová, ľahká frakcia, druhá a tretia destilačná kolóna, čiže benzín. V jednoduchosti povedané, na 150 metroch štvorcových, 6 metrov výška, existuje zariadenie, ktoré nie je spaľovňou, ale termickými procesmi prebieha materiálové zhodnotenie veľmi komplikovaných zmesových odpadových plastov, ktoré do tohto obdobia väčšinou končili na skladkách a v spaľovniach. Zaujímavé na tejto technológii je to, že vlastne celý čas ide na vlastnú energiu. To, čo počuť, je nadbytočný technologický plyn, ktorý spĺňa normy druhotného plynného paliva. Obrovská výhoda tej technológie je v tom, že z 90% ide na vlastnú energiu a len z 10% upotrebuje externe. Riadenie technológie zabezpečuje DCS systém SIMATIC PCS7. Jeho hlavnou úlohou je technologické riadenie kontinuálnych veličín a samozrejme zber meraných dát. Meranie technologických veličín je zabezpečené prístrojmi Sitrans od firmy Siemens, ktoré zabezpečujú meranie prietokov, teplôt, hladín a tlakov na celej technológii. Hladina v reaktore, takisto všetky teploty sú snímané snímačmi Sitrans, ktoré zabezpečujú spoľahlivé meranie technologických veličín. Takisto miešanie je zabezpečené pohľadom od firmy Siemens s riadením frekvenčným meničom Synamics. Vizualizácia technologického procesu je realizovaná prostredníctvom operátorských staníc, ktoré sú v redundantnom zapojení a realizujú vizualizáciu všetkých technologických parametrov, alarmový systém pre diagnostiku chýb a sekvencie pre nábeh jadrovej technológie. Hlavnou výhodou riešenia pomocou Siemens riadiaceho systému je to, že prevádzka je spoľahlivá, kontinuálna a umožňuje plne automatické riadenie bez nutnosti obsluhy operátorom. Linka Eurex Energy na kontinuálnu recykláciu plastov je určená pre priemyselné podniky, ale aj menšie či väčšie mestá a obce. Spracovanie chemickou recykláciou takouto linkou dokáže z odpadu navrátiť charakter produktu a podľa najnovších štúdií od Európskej environmentálnej agentúry je uhlíková stopa pri chemickej recyklácii v porovnaní s výrobou plastov z ropy až o 50% nižšia. Technológia Eurex Energy je tak prínosom aj pre celkovú ekologickú udržateľnosť a pre riešenie problému s plastovým odpadom.